Mám 168 cm, vážim 57,5, objem v páse 61, objem hrudníka 94 cm a nadovšetko milujem film. Mojím životným snom je hrať vo filme. Stále myslím len na to. Slnko v sieti je názov nového filmu, ktorý pripravuje slovenské štúdio hraných filmov na Kolibe. Ale to nie je také jednoduché byť filmovým hercom. Tých zvedavých otázok. Hrali ste niekedy divadlo? Čo vás zaujíma? Viete plávať? Hráte volejbal? No najdôležitejšie je mať fotogenickú tvár. Ale kameraman Stanislav Somoláni s režisérom Štefanom Uhrom si už budú vedieť poradiť. Skúšky s novými hercami dopadli dobre a my ich už onedlho uvidíme na striebornom plátne.